Na marcových majstrovstvách sveta družstiev v Nemecku získali šachoví veteráni Vtáčnik, Štol, Timoščenko a Patrán titul v kategórii nad 50 rokov. Potešiteľné je, že im doma vyrastajú zdatní nástupcovia. Kráľovskej hre sa aj vďaka projektu Šach na školách venuje množstvo mladých šikovných ľudí, o čom sme sa presvedčili aj na mládežníckych majstrovstvách Slovenska v Liptovskom Mikuláši. Aj tí, z ktorých sa nestanú veľmajstri, určite im šach pomôže v logickom myslení, v ďalšom civilnom živote. Rozvoju šachu výrazne pomohli moderné informačné technológie. Partie, ktoré sa odohrajú v nejakej chvíli na jednom konci sveta, sú zdáme na druhom konci sveta. Internet využívam na diagramy, trénujem 3 hodiny denne. Radšej utočím, lebo keď sa bránim, no tak tam urobím viacej chyb. Predtým sme nosili na prípravy veľké množstvo literatúry, kníh. Teraz je to notebook a databázy. Karpov s Kasparovom by už dnes nemohli dohrávať partiu na druhý deň. Teraz sa partia v ten daný deň musí dohrať. Pomohli tomu elektronické hodiny, ktoré vlastne pridávajú nejaký čas, ale partia má reálny záver.